Každým dňom sa snažím zlepšovať a posúvať ďalej, či už vo futbale, ale aj v živote. A teraz, po ročnom hosťovaní v Kežmarku, som dostal ponuku na skúšku v klube DAC Dunajská Streda B. Poďte sa pozrieť, ako som tam fungoval a ako to vlastne celé prebieha. No aj to tu. Tento týždeň už je v plnom prúde, dnes už máme stredu, čo znamená, že už som štvrtý deň sem v Dunajskej Strede, kde som na skúške v B týme tohto klubu a prvé dni boli také trošku zmiešané, preto som to nechcel ani moc natáčať. Bolo to pre mňa nové prostredie a celkovo som si musel pomaličky na to tak začínať zvykať, obzerať sa a až dnes na štvrtý deň, už máme aj večer, tak som si povedal, že zapnem aj kameru a trošku vám toto ukážem. Ako tu fungujú chalani, ako som tu začal fungovať ja, aké sú tu možnosti a celkovo ako sa v tomto klube funguje. V pondelok sme začali tak trošku zľahka a v útorok sme už do toho naplno nabehli. Mali sme dvojfázový tréning, ráno testy a gym. Po obede sme mali normálne tímový tréning a dnes z rána sme mali tréning na ihrisku, kde sme mali takú veľkú hru. 10x10 sme boli a cítim extrémny rozdiel, hlavne v tých tréningoch oproti minulej sezóne. A tá minulá sezóna mi trošku, hlavne ten koniec tej sezóny, možno trošku aj uškodil, pretože sem som naskočil do obrovského tempa a je to vidno aj na mojom tele, že som extrémne stuhnutý kvôli tej zaťaži, ktorá sem je a na ktorú som ja nebol zvyknutý. Takže tie prvé tréningy sú trošku aj pre mňa náročné, ale to z toho hľadiska, že som sa viac menej trošku prispôsobil k tej úrovni, ktorá bola v Kežmarku a myslel som si, že to je dosť, ale nebolo to. Sa mi to ukázalo sa mi to dalo takú tú super spätnú väzbu, že je potrebné o mnoho viac makať. Máme tu nový deň, dneska je štvrtok, mám pred sebou 2 tréningy. Z rána by sme mali mať niečo na ihrisku a po obede posílka. Máme 9:20 a idem sa pomaličky rozcvičiť a pripraviť sa na tento tréning. Ukážem vám niečo z tohto areálu, lebo tento areál je nádherný, takže nejaké zábery vám poukazujem, čo a jak, ako toto funguje, ako toto vyzerá. Takže idem na to. Tréningu idem trošku do sauny.
nasleduje čo? Aďa. A mám už za sebou celý deň. Práve som prišiel pred hotel, je 6 hodín a idem na izbu, vybáliť sa a poviem si spraviť večeru. Aj keď niečo by som mal mať ako zabalené, ale ešte k tomu som si vymyslel taký super recept na večeru, takže dostal som na to aj veľkú chuť, takže idem si toto tu spraviť a potom už len oddychovať a regenerovať. Toto je moja prvá večera. Pesto a paradajky a cestoviny, toto zmiešam dokopy, za mňa topka večera. No už som doma z tejto týždennej skúšky, ktorú sme zakončili aj prípravným zápasom, kde som odohral jeden polčas. Zápas skončil 1-1 proti Galante, bol to fakt veľmi kvalitný súper. A mimochodom z tohto zápasu som pridal aj krátky vlog na môj Instagram, takže ak ťa to zaujíma, tak sleduj môj Instagram. A za čo som najviac rád, že akú spätnú väzbu mi ukázal tento týždeň, kde mám určité rezervy, na čom musím ďalej pracovať a zlepšovať to, pretože ak si to tak porovnám, tak bola to úplne iná úroveň, na ktorú som bol možno trošku zvyknutý počas poslednej sezóny, ale toto bolo trošku aj účelom, aby som tam išiel, videl to, zažil si to na vlastnej koži a myslím si, že toto mi opäť prinieslo nejaký schodík, od ktorého sa môžem ďalej odraziť, ak to pochopím správne. No a aké je konečné hodnotenie toho môjho pôsobenia a ako sa budem možno ďalej v ďalšej sezóne uberať, tak to momentálne neviem povedať. Ešte sa rozhoduje jedna aj druhá strana a vznikla trošku aj možno menšia komplikácia opäť s tým mojim kolenom, že opäť sa tam prejavila nejaká bolesť a bolo to také zvláštne, že nevedel som, či pôjdem trénovať, či pôjdem hrať, alebo nie. Nakoniec som to odtrénoval, odohral všetko v pohode, nestalo sa nič závažné, ale smerom do budúcej sezóny a do budúceho obdobia si to budem musieť opäť nejako vyšetriť a prešetriť, zistiť, aká je tam príčina opäť a podľa toho sa budú stanovovať ďalšie kroky. Ale to všetko budem dokumentovať a verím, že opäť týmto obdobím prejdem s pozitívnou hlavou a opäť to bude nejaká ďalšia skúsenosť, ktorá mi v tej mojej kariére pomôže. No a ak sa ti páčilo video, tak sem zanechaj like a koment a ak sa ti moja tvorba páči, tak podpor ma odberom alebo sledovaním na mojom Instagrame. Veľmi mi to pomôže k nejakej spätnej väzbe na tieto videá a hlavne z toho dôvodu, aby vám nič ďalšie neuniklo. Vidíme sa pri ďalšom videu. Ahoj.